sám pospravil všetko sám. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak ako? Je to úplně dobré. Vážně? Je to vynikající, Samko? To jsou asi nejlepší špagety, jaké jsem kdy jedol. Ak jsou všetky tvoje recepty takéto dobré, tak by si mohl variť, kedy chceš. Naozaj je to výborné. Samko, mohl bys dať máme recept? Mami, chceš recept? No samozřejmě. Dobré, je to strašně lehké. Potřebuješ vriacu vodu. Samko, mama vie variť špagety. Daj recept na omáčku. Neviem, ešte som neskončil. Dáš špagety do vody, najprv musíš ochutnať, či sú špagety hotové, potom ich dáš do cedníka, naspäť do hrnca, zoberieš si flaštičku s omáčkou z obchodu, spravíš NTDH. Naleješ to do hrnca. No, tak to som si mohla myslieť. Stará dobrá klasika zo študentských čias. Veľmi osvedčený recept.